Ale dildače. A uvidíme, či sa mi to podarí pripojiť. Povoliť. Je tam, ukáž. Aj vydržíš? Alebo zmizneš, jak vždy? Zmizne, že? Lebo nesvieti. Ach! Počkaj. Sparované. Že by? Pripojené. Že by? Tak počkaj, takže ideme Nioh. Nioh. No. Takhle. Nioh. Som akurát v takom krásnom úseku. Čo bude boleť, yes, fuck. No, kde je môj Nioštek? Kúra, ja som už tu nehral. Kde je? Nioh. Kurva, kde to je? Nebula, Sens, Nolita. Čo som slepý? Viem, to je napojené. Koľko to čo mám, koľko okien. Battle.net môžeme vypať. Počkaj, asset kontrola dokončená, super. Nioh complete edition. Play. And we're done. Dobre, pozrieme si prvé videjko. Bohom fucking loudis. Poďme, baby. Ide to skipovať. Áno, chceme ho povoliť. Kámo, to je taká sračka, že ho nejde pripojiť, pokiaľ tam nepichneš hento. A nejak to trhá, to sa mi zdá. Áno, pri to nebolo úspešné. Pozeraj, pripojenie bolo úspešné. Ešte to ani nedám zavrieť, ja už to tam nemám. To je taký kokot spíčený. Áno, chcem to povoliť. A ostaň ty kokotek. Môj dielba odstraniť. To nemusím ani ja klikať do strany. Vládi je ten kabel. Poď sa čudový, dáme si zasunúť. Pozeraj, teraz sa tam objaví ten pičus. Kada! A už pôjde, pozeraj. Ešte ani pripájať ho nemusím. Stačí pichnúť kabel, zasunúť, posrať tú pičovinu a hneď ide. Aha.
No, piča. Vyhul mi pero. Kokot pojeba. Okay, let's continue. Oh yeah! Koľko máme healov? Ani neviem. Počkaj, počkaj, tady toto bolo. Poďme si skúsiť demona, či sme to nezabudli. Nope. Baby. Teď to prekoleme. Easy. Pomohli by sme skúsiť aj ujebať oného. Dať uldu, ale to sa mi nechce. Why? Čo sa budeme stresovať, ne? OK, baby, ideme na to. Dobre, ja pečka mám 1945. OK. No. Ladies and gentlemen. Čupka. Prvý pokus. Počkaj, hento mám, jaký to mám podpalovacie? Kameny nepotrebujem na ňu. Weakness talisman, áno. Áno, lightning talisman, oasis. A to mám oasis, hento. OK. Antidote. Čiže kamene by sme mohli vymeniť za... nejaké fire talismany. Vyhnú. Počkaj, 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 počkaj. Mal by som mať tak 8 podľa mňa, alebo tak nejak. Nie som si teraz 100%, nie som viac, 13. Kámo, 13, tak choďte mi niekam. Fire on. Boys and girls. Open up. Je počkaj, nie Feron, to bolo blesky. OK, nevadí, nevadí. Ty pičo, hneď s týmto začínaš? Nope. Poď, baby, poď. Kamu, už Mike lepla? To kedy podarilo, akože? Ty pičo. Vážiť rýchlo. Nie, nebež tak rýchlo! Na tomto rane si už nebudem nie, nie. Nevadí. Nevadí, prišli sme od doga. Who gives a shit? I don't care. Chceme sa do toho dostať. Fire on. Open up and let's go kill somebody. Jasné, pali tu mi hneď. Ty si taká skurvená piča. Ja ho tak nenávidím. Thank you.
Aspetta, vabbè. Robíš? Ja neviem, čo robí. Aha. Nie, ja som píči. A toto je jediná vec, ktorú nemám. Keď toto začne robiť. Ach. Bo tam na teba vyjúbe miliardu oných. Ani prst neviem o tom, že ja musím spraviť taký run, aby hen to nestihla spraviť. Alebo on vie, že ona to náhodne robí, že raz to spraví, raz nie, ale... Ale pekný na to, že to bol druhý pokus na celbe. Jasné. Ty pičo. To bol dobrý damage. Vidíš? Toto nenávidím, toto nenávidím. To sú len 3 cencúl, ale keď ste pri nej, tak ste v piči. Ach jaj, ach jaj. Dobre, za so mnou, super. Počkaj, ja som zabudol onu niečo. Give me a moment, guys. Nie, nie, poradie, my sme chceli rúl stolec. Dobre. Dokonca a... Pocemka hore a dokonca. Dobre. Co píš? A ten štít sa mi nedal dole. No, no, brnčo. Peron. Poďme. Kde, keď som ďaleko? Hej. Ale i tak nie, Beti. Cencule furt iba. Môžeš takto čitovať na mňa? OK. Nice. Poď. A teraz napíče. Oho. Vy to... OK, nič sa mi padalo. Zdrhaj. Zdrhaj!
Tipiću. Tak dá sa tomu dožmi, predsa len. Nevadí, pekný pokus. Predsa sem healov, no. Tento fight bude kurva ťažký. Počkaj, počkaj, čo máme? Matchlock? Alebo shipy? No, nemáme matchlock. OK, vylieme. Fire on. Ale ho rozpali trošku. Piče. Auč. Tá mi na piči a zem prdeli. Ach. Jaj. Iron. No čím začneme, moja? Ja som piči. Kamo to mi dá za 1600 damage? Za 1600! Ach, choďte do prdela. Doplňaj, doplňaj. Kámo! Sračka. Oh. Počkaj, tak dole, tak dole, tak dole. Hej. Mohol by som sa naučiť ešte jednu vec. Čo by mi zvyšilo útok, ale znižilo defense. Nejaké defense je vôbec asi nemá žiadny, či? Nie, nie, charakter potrebujeme. Status, body, počkaj, je tu niekde defense, vidím? Man, aurita, defense, 0. Aha, OK, takže pohoda. Dobre, to by som si mohol dať. To som zajebal, ale veľmi. Thank you.
Допълнение, допълнение. Ауч. Камо! Any pain in the ass. И чупка. Keď by sme si dali tú vodu. Jak sa to volá? Tak mám iba 3. Ale normálne sa ke... Som niž vieho, ne? Tohle. Kámo, tak to je jeba. Je už mám. Mrvení. No poďme. Pičuka. Auč. Dobre, tá voda jeba. Tam mám len 35 hilov, super. Je to kurva rýchlo. Tí vody sa neobnovujú, no super. Konap. Kozliatka. Ne. Do píči! Ďalšie ide mi v píči. Ó, má darmo stratené. Ó. No, nič nebude. Žiadne čuli mu, čuťuli mu čuli. No ja som mám len 3 vody. Jaj! Prvým to tak tam je som jednu. Open up. A... teraz. Auč. Ešte... Ja som ešte zmrazený. No mne jebne.
Ale choď mi niekam. Aspiri 2-3 na piču. Keďže sa neobnovuje. Je mi to takto splátno. Ja skúsim niečo. Bronze skills, kde to bol? V... Enemy defense power. Tam ide ďalší. Wow. Jeba. Nope, nope, no. Počkaj, čo bolo toto? Toto si chcem čeknúť. Kde to bolo? Familiarity of weapons. Tohle. Aj, aj, nie, to je šanca, že nezmiznú šipy. No, ja som chcel... Nope. Apečka získané z elixírov, dávaj. Toto je ono? Nie. Dobre, teraz pomodleme sa. Dobre, takže toto si dáme asi semhle. Dobre. K tomu. Weakness ten máme a my sme si ešte dali fire. Enemy attack power, nope. Dáme tyhle fireshoty. Ale takhle skúsime, uvidíme. Jak to pôjde. Snáď to bude lepšie. Necháme sa prekvapiť. Pomodleme sa a ideme na to bejt. Kokot, jak ma vypol. Ale pekný damage to dáva. Nezdá sa to. Ľubí sa mi to normálne. Pre všetko nič nebude. Je toho. Hmm.
Зингайте може да се учим глепността ми е предполагане, да до са си. И до медицина имаме дози, але говорим, ани имаме идею one kill, takže one shot, takže to je jedno. Open portal to the UK realm when from čože? Počkaj, čo je familiarity? To je ako opotrebovanie zbranie, či? Znalosť. Dobre, ja som chcel... druhú bandu. Ktože ju tu nemám. No nevadí. Pomodleme sa. Auč. Tak to vlastne bola moja. Je to koľko ti dá toto? Nič moc. Je čo ľudia? Auč! Kámo, keby som bol dohilovaný, tak to prežijem. Oh. Jep. Hadi. To je pohoda. To bol fakt pekný bok. My som jej potom najebal damage za ním. Nie, vodu.
Dobre, toto vypadá, že ostane kratšie. Takže poď. Potrebujem vymeniť nejaké kúzlo. Asi by som s tom dal 3 Rejuvation, alebo jak sa volajú. Dobre, takže itemy. Všetky. A to, čo mi Magic pridáva, to bolo čo? Dúfam, že mám nejaký. Hladstvo. Dobre, ďakujem aj defense. Nemám píče. Ponadleme sa. Dali sme sa Long scale, magic, dobre. Soul release, pure mind, tohle, revelation. A bude ešte. Než sa bolo. Dobre. To by bylo. Tady okolko to vyjde defekt. Jasne, už sme boli takto, takto malá pečík. Jaj. Počkaj, sa čekujem, dáme status. Defense 0, hezky. Taký nosom. Kamo! Ja som sa zastrelil na inventár a nie na ňu. Piči! Dobre, hento sa oplatí aktivovať, až keď budeme pri ním. To, čo zvyšuje damage a znižuje defense. Nemusím kamošovi niečo napísať. Či ako by si delal ten portál? Nvidia GeForce Diablo 4. No. Počkaj, počkaj. Dúfam, že je Martin. Alebo Maťo? Je Martin, dobre, super. Takže... Dobre. Pomená to.
Ach, jaj. Takže, čo si dáme? Tohleto. Počkaj. Ja som si odjebal hýly, ja som kokot. Ach. Tohleto bude bolet. Tohleto bude bolet. Ja. To. Dobre. Kámo, kámo, kámo. Auč. Takže ja teraz nemám žiadne hily. No super taktika. Ja som tu, hej! Či. Ah. Dobre, musím si hily prehodiť zpátky. Je to talizman a to je pol? A nie. OK, nič, to je to isté. Dobre, takže potrebujeme healík. A poďme na to. Dobre, čím začneme? Určite si dáme oheň na tú zbraň. Tu by sme si mohli dať... kde sú fire talizmany? Aby sme to prežili, nech si dáme tretí. Čo som slepý? Počkaj, počkaj, nie, takhle equipment. A ten chceme fire talizmany. Fire amulet teda. No. Fire. Mala sa. Jo. Kde sa mi ľudí taká, poďme, ja. Auč. Nie! Čo? A to. Ale! Kokot! To je taká sračka. Je by to hodne. No poďme. Jauč. Prej! Piča. Ach, jaj. To robili ako otočku. Dobre. No na to bejbe. Ale choď mi do piči.
Evet, çok güzel. Mesela yılan. Píči! Doslova po pol roku človek použije hila, ona ho hneď vypne. Chodte do piči, to je taká sračka, skurvená, pojebaná, retardovaná piča. Oh, no už máme 29, aj sme 42, pecka. Ja budem snajperiť. Napadte piča. Kámo! Ja tak nenávidím túto piču! Poď mi do piči! Kamo, to je suka, spičená, pojebaná, kurva, retardovaná! Oh. Ma ty mi jebne. Čo, teraz mi to ide oheň, no. Čo?
Ale choď mi do kokota! 15 krát po sebe to vyvolá, ty čupka pojebaná, spičená, retardovaná kunda! Ty tak vykapeš môj, ešte o tom nevieš, ale pôjdeš dole. Veď on ich šipov nevadí. Poď, poď viac do stredu, poď viac do stredu. Auč. To bol pekný damage, keby som hento dodžol, tak možno, že by som mu aj dal, lenže ona začne spawnovať tie jej pičoviny. Ani koko nespraví. Poďme, poď. No na čo to dobré, ne? Nie, ty si kunda! Tomu ja tak nenávidím, piču priebany. Jep. Už robí toto. No nádhera. Ja. Koľko mám vlastne smrti? Vy ste 18, iba pohoda. To je dobré. Čítal som, že to bude oveľa horšie. Ale hento sa dá dočovať. Ale choď mi do piči! Kamo! Dotla človek to dočuje a ona ho jebne. To je ešte horšie ako Doom na Ultra Night. Doslova. No vypustiť túto paličku.
Díky. Jsem je s tom nabojen. Thank you. To tady regeneruje, počkej, 389, 429, aha, regeneruje to něco. Hej, ten mladý je sráčka. To mi dá vypínačku Instakin. Ja trávu nemám času. Príď neskôr. Hrám jo. Dobre. Podľa mňa je v tom jediná chyba, čo treba spraviť. Ktoria? Kde to je? Tady to je! OK. Kvôli tomu to sa mi nedarilo. Pome. Počkej, jak je na tom audio? Musím si čeknúť obiesko. Či to nebude preúkavať? Pasamo to. Pica. Rip and tear until it's done. Že moje.
Dobre hovorím, nie? Bunda! Kámo, ona začne spinovať palicu, keď bežím k nej. To je kunda pojebaná, spičená, retardovaná. Kurva jebnú. Konečne poriadne audito. Oh yeah, baby. No vážne kámo! Tretina ma hitne, ja som mŕtvy, no poďte mi doku. Jaj. Veľmi.
Tak jebe ti to! Ale to nie dotyczy. Tak ona pokiaľ nevyvolá tie skurvené cencule, tak je to pohoda. Ale ako náhle začne, no keby len cencule do piče! Ináč, Asusak ma sklamal. Už to vzdáva s Doomom. Čakal som, že aspoň niečo vydrží. Počkaj. Akurát keď tam je minú všetky buffy, tak prídeš. Paron. A do píči! Auč. Zdrhej! Kokot! Ja už tak nenávidím túto suku. Kokot ešte ma do piče, človek na ročky odvolenie a ešte ma to hitne. Áno, viem. O, poď, ideme. Nastrala som na piče. Dvakrát v jednom rania by ma jebla. To istou sračkou. Mne do prdela. Ne! Trikrát! To je piča jedna skurvená. Ne, neskúšaj, to je neskúšaj.
Dobre. 5. Bunda. No, som ho čusiť čipami dojebať, ale... No mám 20 na hilovi. Kamo, pol hodinu, 3/4 hodiny dozadu. Keď som začal ono skúšať, som mal 40, chápeš to? To je taká piča. Jedna z najhorších bossí v tejto hre. Daj si trošku regulation. Brnčo. Limpen. Kámo, to je piča, a co mu prdeli? Ah. Tak to môžem ísť pár milióny, hedej. Díky! No to je taká pičovina! Sekunda! Do piči stotina sekundy a bol by som preč. Poď mi do piči. No jasné, teraz spavne túto sračku.
Kamo, nenávidím tieto hovna. Najhorší boss. 19 hilov, môžeme ísť spárne. Oh. Jebešie, ten ma vypne, no jasné. Kamo. Už aj normálna jednotka ma vypína. Ako by mi nestačilo, že hneď tam razíva piča má one. Ale choď mi do piči! Jebem sa na to, idem sa za ním. Keď mi na tento tu šikanoval, kamo, dvakrát si vyhral, tretíkrát mi ti to už nedal. Ale choď! Kamo, ja už dneska nemám svoj deň. Jebem sa asi na to. Vyhul mi pero, dobre, jeden pokus, ajme spadky na Dunu. Kamo, aby ma takýto kokot rohatý šikanoval, ešte viac jak poso. Nie. To si neviem nič, ale som prdel. OK, jebem na to dneska. A to do piči. Čuza. Ideme na Duma. Jedno lepšie než druhé. Jedna stračka väčšia je druhá.